ukázali ich zaujímavosti Blízkeho východu. Petra, starodávne mesto na Batejce. Púšť Vády Rúh. Ťava je stále bežným dopravným prostriedkom. Chodí si kade chce a má prednosť. Korálový raj. Solea. Pardachyrus marmoratus je vždy tam, kde sa niečo deje. Keď sa nehýbe, je priam neviditeľná. Miesto chrbtovej plutvy má akýsi anténny bičík, veľmi citlivý na všetky vzruchy okolo. Žije s radom čiernych bodiek, kuželovité zuby. Dorastá do pol metra, je zvedavá a vždy ochotná brániť svoj úkryt. Párik z rodu Chaetodon hľadá húbky, hlavne v Japonsku. Môže mať viac ako 2 metre. V korálovom piesku zbiera, čo príde. Hlaviš rohatý je nazvaný podľa rohovitých výstupkov nad očami. Je z čelade Ostracidae. Má škatulovité telo. Je to samec, lebo má maskovanie s pásikom a je dofialová. Chvostová plutva slúži ako kormidlo. Malú chrbtovú a rytnú plutvu poháňa silné svalstvo. Ako je vidno, je dosť obratný. Dorastie až do 45 cm. Ostne nemá. Živí sa malými krabmi a ulitníkmi, ktorých drví čelusťami. Prísne pravidlá si príroda vytvorila sama. Dôležité je prežiť. Motýlovec Pterois volitans, malý drak. Je to pozoruhodná ryba. Akaba a Uľavy. Tieto mestá sú zároveň aj prístavmi, obklopené púštnou vysočinou. Akaba je vyspelé mesto. Má štatút voľného mesta pre strategickú polohu. Čulý turistický a obchodný ruch. Holič pracuje s niťou v 3 osiach, ale ako to robí, je ťažko odhaliť. Tretiu os, niť, má v zuboch. Je to bolestivé. Filmovať na hranici medzi Jordánskom a Izraelom je dosť odvážne. Mŕtve pásmo medzi 2 tábormi. Nočný, peší prechod hranice je pre obe strany železnej opony dosť nezvyčajný. Smoke? Yeah, no. Look for hey, please, pick this, I want you this tree. Give him a picture. This tree, look at him. Odtiaľto začína západná strana Akabského zálivu. Večerný uľad. Vznikol v 67. roku po 6-dennej vojne. Izrael prevzal západný breh Jordánu a anektoval aj toto strategické územie na brehoch Červeného mora. Neúnavný taxikár takto prezentuje, čie mesto? International Palace Complex.
Cítiť tu náboj exotiky, inej, vysoko rozvinutej kultúry. Do skál vytesaná Petra, zatratené mesto Záhrada, ako prvý Európán Ludwig Burckhardt v roku 1912 požiadal sprievodcu, aby ho previedol k zdanlivo nepreniknutelnej skalnej stene. Keď prišli bližšie, objavil sa úzky, hlboký prielom rokľa As-Sík. 25 minút chôdze, kde nikdy neprenikne slnko. Dômyselný akvadukt. Magické miesto. Pamiatka zakrytá mnohými tajomstvami. Poďme sa tam pozrieť. Chaznat al-Fir'aun. Pokladnica Ramzesa III. Hrobka kráľa. Pred našim letopočtom vynikajúci vodcovia obchodných karaván, poľnohospodári vyznajúcich sa v zavlažovaní. Prírodný pieskovec často pripomína moárový hodváb. Farby sa tu menia počas dňa podľa uhlu a intenzity slnka. Postupný úpadok a úplné zabudnutie. Domorodci si privyrábajú na turistickom práve táto beduínka je priamy potomok v rade Nabatejcov. Čaj je dobrý, ale na náš vkus príliš sladký. Prejsť aj osobným automobilom, ale nie takto. Beduíni sú polovojenské kmene. Ešte dnes brázdia púšte. Taktiež sú dobrí zabávači. Takto sa jazdí v noci po púšti. Poďme. Už nepomohlo. Žiara z hojaceho auta znemožnila záchranu jedného ľudského života. To znamená, že pútnici sa tu rýchlo najedia a ponáhľajú sa ďalej. Nechýba tu ani sociálne zariadenie. Takto dopadla Lótova žena, keď sa obzrela na horiacu Sodomu a Gomoru. Mŕtve more. Vysoká koncentrácia soli ho robí veľmi drzom, už od antických čias láka ľudí a má nepochybne liečivé účinky. Je teplá, všetko štípe a pálí a samozrejme slastne nadnáša. Obligátne natretie bahnom a čítanie novín si nikto nenechá ujsť. Ak sa nič neurobí, do úplnej kryštalizácie zostáva mŕtvemu moru 12 až 15 rokov. Už teraz je hustá na dotyk ako sirup. Kršnica je zaujímavé miesto. Sú tu obyčajní ľudia, ako aj beduíni, ktorí zanechali svoj tradičný život. Cez to všetko je Jordánsko ešte stále beduínskou krajinou. Na záver, Wa alejkum salam, mier s tebou, Jordánsko.